Ahojte, sme v gyme Biličič Marshall Academy v Nových Zámkoch. Je to bývalý, respektíve nový gym, ktorý sa posunul z mena Genki Khan Nové Zámky, ktorý som založil pred 15 rokmi. Teraz sme v nových priestoroch, tuto na Tureckej ulici, na Mestskej plavárni pod názvom Biličič Marshall Academy. Filip. A robíme tu tréningy pre deti, dospelých, seniorov, pre amatérov, profesionálov. Takisto máme policajtov, občas trénujeme aj vojakov v Leviciach, sa nám podarilo. Takže robíme tréningy v boxu, jiu-jitsu, grapplingu, MMA, kickbox takisto. Toto sú tie sportové disciplíny, viac menej tie, ktoré patria k MMA, robíme my. A začíname s deťmi už od 5 rokov. Tie deti od 5 rokov, čo máme, trénujeme takú všeobecnú telesnú výchovu. Nie sme úplne rozhodnutí na to, že či z nich budú boxeri, či z nich budú hokejisti alebo budú futbalisti, takže robíme takú všeobecnú prípravu. Dva, a ideme. Raz, dva, tri, Damian Makaj, 4, 5, Lukas to čo je? 6, dneska nebude večera. 7, vyššie, 8, vyššie. 9 a 7, vyššie, to je ono. 10. A myslím, že takou špecialitou nášho klubu je aj to, že robíme aj tradičné bojové umenia, že pracujeme aj so zbraňami, pracujeme aj, dá sa povedať, s takými tradičnejšími formami, nielen s tými modernými, čo sú jak MMA napríklad, alebo kickboxing, čo teraz strašne letí, takže máme aj tie ortodoxnejšie formy tu. Čo aktuálne? Nám beží teraz tréning boxu. Je to tréning, ktorom dnes máme tu nejakých amatérov, aj zápasníkov, ale aj takých rekreantov tu máme. Je to tréning, ktorý bude trvať hodinu. Dneska tu máme práve dvoch zápasníkov, ktorí sa chytajú aj do profi. Máme tu Michala Buršáka, máme tu amatérov, jak Denis Foríšek, tu je dneska Tomáš Vojtra, ktorý zápasia už na viacerých ligách. A takže keď chcete, sa poviem pozrieť na ten tréning teraz. Takže ahojte, moje meno je Michal Buršák, venujem sa MMA, moje amatérske skóre je 6-2 zatiaľ, ale teraz sa pripravujem na prvý pro MMA fight, ktorý bude asi o mesiac cca, na čo sa veľmi teším, pretože je to veľká vec, už sa na to pripravujem rok a kvôli dobe covidovej samozrejme sa nám to nepodarilo nejak spojiť, čiže vôbec nič sa nedalo robiť. Venujem sa tomu vlastne každý deň, od rána do večera, mám dva tréningy, medzi tým chálec, non-stop proste, non-stop niečo, dýchové cvičenia, rozťahovanie. Momentálne sa tak venujem viacej v wrestlingu, pretože predtým si viacej makal vlastne na zemi, BJJ a takto. Boxing ten som stále napredoval proste a ten wrestling sme trošku menej robili, ale už pracujeme aj na tom, čiže bude to pecka podľa mňa. Veľmi sa na to teším, určite sa máte aj vy na čo tešiť. Moje meno je Tomáš Vojtová, pochádzam z Nových Zámkov. MMA sa venujem rok aktívne. Mám za sebou 6 zápasov, z toho mám skóre 3-3. Momentálne sa pripravujem na zápas na Mamale o titul organizácie Championa. Mojím trénerom je Tomáš Bilišič. Trénujem pod klubom Tomáš Bilišič Martial Arts Academy Nové Zámky. Môj Instagram je t.vojtela. Ahojte, volám sa Erik Záhorák. Trénujem v Nových Zámkoch pod Tomášom Bilišičom. Trénujem tu 2 roky aktívne. Posledný rok sme začali zápasy MMA. Momentálnu bilanciu za tento rok mám 2 výhry, 1 prehru, 2 ukončenia na KO. Zlepšujeme postupne v wrestling. Plus dokončujem tam s dodaným high-kickom, sa učím na niečo podobné, ako má Lajos Klein štýl. Takže trénujeme, chodím každý deň, skoro na tréning, niekedy dvojfázovo, v rámci práci, takže je to tu dobré a robíme veľké pokroky. Na budúci rok by som chcel zobrať 7-7 opasok a potom uvidíme, čo bude ďalej. Ďakujem. Desať, perfekt. Všetci ideme sedáť do stavu. Raz, dva, tri.